kone prejazdiť smerom doprava, doľava, predtým, než začneme pýtať hlavu dolu alebo niečo, potrebujem, aby bol jemný smerom do strán. Takže môjim cieľom tohto cvičenia je to, aby bol jemný do strán, keď potiahnem pravú oťaž, aby mi ju nasledoval, keď potiahnem ľavú, znova, aby ju nasledoval, ten kôň bol jemný v ruke. Nechcem ho tam držať a sedieť ako pasažier, ale chcem naozaj s tým koňom pracovať, či už nohou, keď stráca pohyb dopredu, alebo rukou, mu povedať, haló, tu som, buď jemný. Znova, pustím ho na rovnú čiaru, pokiaľ je OK, som na rovnej čiare, pokiaľ sa mi začína niekam tlačiť, zoberiem ho znova na ten krúžok. Čo? Aký jazyk play? Si tam mal byť na tej arene na kurze. Trail. Si neviem predstaviť. Ani ja. To by bola nuda pre teba. Toto už je nuda. Skúšaj a vyskúšaj. Nepôjdu ramená, nepôjde zadok, skúšaj len zamestnať s týmto. Skúšaj fakt, aby držal aspoň nejaký kruh, aby si jej zamestnala hlavu a trošku jej ubrala páru. Stačí mi koň, ktorý vie zastavať a ja svala na Nemusí mať tomu hlavu nič, Ježi, ja nepotrebujem. Nemusí. Nemusí. Stačí na hlavu. Pohode. Dobre to máš vymyslené, však áno. Skús mu tú hlavu zohnúť viacej dovnútra a viacej smerom dolu. Tak. Ten vzadu a nemaj tú ruku pasívnu. Chceš ju, tak, chceš ho zjemniť, musíš ísť pracovať na to. Trošku viacej pohybu dopredu. Mne sa tak zdá. Potom si to vlastne dobereme na kraj. Viacej si ho žehni. Nechceš teraz hlavu. Nedrž tam tú ruku, skúšaj, lebo vidíš, ako nám to povolíš, on ide preč. Pretože si ho tak naučila. On vie, že keď tak si ho držíš, on sa má byť, ak nám ho povolíš, tak on je preč. Preto musíš častokrát povolovať, častejšie, a potom ho viacejkrát dopraviť. On je tam fajn, keď si ho tam držíš, ale ako náhle povolíš, tak je preč. Skús ho viacej uvoľniť na tú stranu, ešte viacej ho prejazdiť cez ten krúžok doprava. Tak, a potom povol, keď je takýto dobrý. Povol a vráť tú ruku naozaj späť, lebo potom tam uvidíš, či toho koňa tam máš alebo nie. Aj. Daj mu viacej možností na tom kruhu. Teraz to začína byť lepšie. Super. Nechceš tam mať hlavu? Nepadaj do vnútra kruhu. Poďaž, tak čo spravíš? Čo bude nasledovať? A nezostávajte dlho na tom jednom krúžku, choď rovno, zmeň kruhy. A musia byť úplne gumoví do strany. Ja som len Tak gumý po mačko. trošku viacej do strany. Gumový Trošku viacej do strany. Ešte. Tak. A pohyb dopredu. Super. Ja som ale takto jemný po dosti. Netáham sa, ako si ťahla ty. Možno ten potreb vládne. Mám ten potrebuje viacej do strany tú ruku a pohyb dopredu. Ruka, pohyb dopredu. Ten sadku chodí. Dopredu. Ale musí byť jemný v ruke. Pokiaľ ty ťahá do ruky... Nechal som to takto a furt si Ja proste si nesadli viacej dopredu a ten spôsob nebol. Tam bolo mokro ešte. A už tam sú Menší krúžok, viacej ruka. na rovnite. Dva? No. Aj fell. Ruka dovnútra. A ja niečo robí, tak sa schováva pred tou pákou. Zober ho dovnútra, normálne. Tak, keď sa tlačí von, že ťa vôbec nepočúvam, tak ho kopneš voľkajšou nohou. A poď malý krúžok.
malý kružok. No, musíme ho trošku naučiť reagovať, aby išiel za tou odťažou. Tak, výbornou. Ešte. Odťahni ho viacej. Odťahni ho až do toho momentu, za keď fakt nepôjde dovnútra do toho odťažou. Tak. Potom keď začne rešpektovať tú veľkosť toho kruhu, tak potom môžeš začať mu dať viacej odťažov. Takže viacej pohyb dopredu. Oni sa tak striedajú, som to tak robil, asi 5 minút tak nechal pustené. Sice niekedy tam bola len čistá obrazovka, ale... Sama si cítiš, že v tých zmenách tam nie je dostatočne jemný. Hej, ide rovno, roztiahne sa a potom ide do opačnej strany. To má skurzeň, dobleška, to je kvater, ale neviem čo. Pohyb dopredu. Keď mu uchádza mu zadok von, to som hovorila v tej prvej skupine, neviem, či ste boli, hej, že ďalšia vec, čo môžete cítiť na tých krúžkoch je to, že začnú tým zadkom ísť von, a miesto toho, aby boli pekne v krúžku, tak im ten zadok uchádza von ako také kormidlo. Hej, to je znak toho, že tvoj kôň ešte nie je dostatočne jemný a nie je dostatočne pripravený na prácu. Ale ako náhle tie krúžky sa aspoň trošku zlepšia, rovná čiara a krúžok do opačnej strany. Je lepšia krúžku? Všetci sú takto proste po tých stranách. Nechaj tak. Ja som Len si trvaj za svoj doma. Potom musí najprv povoliť v hlave, potom povolí aj v tele, len ťažko to naopak urobiť. Tak viacej ju ohni smerom tak, dovnútra, nevadí, aj keď robí malý kružok, ale dopredu, tak, poslať dopredu, kružok v kúse. Tak, tu poslať viacej dopredu a kúsať. A zostaň tam na tom kružku. Tak. A snaž sa ho udržať. Keď to zmenší, len ju pošli viacej dopredu, daj viacej roboty. Len kúsaj, tak, aj keď pôjde rýchlo, nevadí, keď to bude točiť, nevadí. Len kúsaj. Kúsaj s hlavou doprava. Výborne. No, ten kružok teraz vyzerá lepšie. Fajn. Dobre. Dobre, a znova zmeň kruhy. Už to trošku povoluješ v tých pleciach, lebo keď som ťa videla na začiatku, ako si čláva, tak mala trošku pátuté plecia. I teraz sa trošku zlepšil. Nezabúdaj, preto to robíme, toto cvičenie, lebo to je najrýchlejšie cvičenie na uvoľňovanie koní do strany. Keď sú voľní doprava, doľava, tak dole už je to v pohode. Hej. Robí taký cvikoš na zadok. To je úplne najlepší chlad na svete, toto ten ťahali. Zdravie. Vypí. Čo? To malinko povoliť. Máme niekde tu vo výške môjho brucha. Matúš, potom budeš mať nejaké to CDčky z toho minulého tréningu? Som hovoril, že to je svet nejaký USB alebo niečo také, chcem vás na všetko dám. Dobre, super. A ja si daj na veľkú šličku. Donesem ti zajtra. Ja vám som na všetko, dúfam, že niekto doma triediť. Tak to budete mať všetky.
On už skakuje, ja. Viacej uvoľniť, viacej, tak. Na trošku kratšiu oťaž si musíš, lebo už tam cítiš, že tam nemáš toľko kontroly nad ňou. Vieš, že v tomto mieste spraví ten skok a potom naklúsa, tak sa na to priprav. Budeš ako ona a priprav sa menovať dýchajúco. A trošku si podržte plecia, aby si tam nehoplata. No a poďme to. Je to super. Jak je nad človek na tom koní, tak není taká kusa. Jak tu len tak sedíš, tak nepovie. Jak to máš písať, že tam dosť nemusíš aj ničoho zle, tak vám taká nebude fúkať aspoň. To je viac, čo si nebude na to sklo. Keď sedíš se? To zatočia. Sorry. Ďalšia whisky. Jasné. Však mi dá, mi to dá. A Jet Corkill. Aby sme nemali Ráno som musel bagrom dávať z postele. Zastaviť, pokiaľ chcem zatrúvať. Vyskúšame nejaké to trúvanie najprv. No však aj ja. A potom až spravíme zastavenie, lebo to trúvanie je dôležitejšie, lebo vlastne opraví celé to zastavenie. Whisky no! Takže tak. Whisky! Pohodičke, že áno. Rozhodujeme sa dopredu, nebudeme až tak lavírovať na tom zastavení, ale pokiaľ príde môjim stredom, mojou rukou, a pokiaľ moja pomôcka na trúvanie, aj vaša, pokiaľ chcete chodiť na závody, je, že mám otvorené nohy, tlačím do strumeňov. Nemalo by to byť takto, ale iba jemne tlačím do strumeňov. Vieš čo, tuším, pokiaľ sa trúva takto, že mám jemný kontakt, nemusím ho ťahať, tak je to fajn. Pokiaľ začne byť tuhý alebo nechce ísť dozadu, tak musím uvoľniť, tak teraz sme robili na tým krúžku, že sme uvoľňovali pravú stranu, ľavú stranu. To, aby sme dosiahli to, aby bol jemný smerom dolu, aby sme si ho že viac hlavu dolu, ale je to o tom, že sú jemní vpravo, ľavo, a potom, že majú chrbát, automaticky tá hlava pôjde dolu sama. Pokiaľ cítite v mojom trúvaní nejaký odpor, tak potrebujem si uvoľniť a ťahá hore dozadu. Keď je dobrý, cítiš, že je dobrý, tak znova mu dá šancu tu len poď dozadu. Nie je to o tom, že automaticky začnem niečo opravovať. Pokiaľ nemám čo opravovať, neopravujem nič. A zase, vždy v cvičeniach vraciate sa k tomu cieľu. Môj cieľ je trúvať. Takto. Vieš čo, neviem. Tam bude asi niečo vytrúval na voľnej oťaži len na môj sen. Pokiaľ toto mám, ale vždy sa k tomu musíte vrátiť. Vždy musíš takýmto štýlom začať. Zastaviť. No, tak, Klárka jazdí náš na neopravujem, pretože nemám čo opraviť. Klárka jazdí náš na Ja by si sa nepristihli v tom, zastaviť a hneď začínam niečo robiť. A tak potom ten koň nemá šancu tu spraviť dobre, pokiaľ mu tú šancu nedáte. Takže tak, však uvidíš. Skúšte to, všetci pozrieme sa na to, Dobre, teda dohodle. Tak zatím, no ahoj, papa. Vtedy vzadu tlačiť do strveňov. Páči sa? Ja som bola až ráno brať auto, vieš, potom. Už dobilo práve. A sme doma. To, čo som videla na tých krúžkoch, presne robí teraz. Som ho veľa nenaspala dnes. Poď sa ho viacej ho dobe, lebo vidíš aj toto, čo ti robí, to všetko je odpor, to musíš dať preč. A teraz ho ti cúva na to, cúva ti na to, že ty robíš. Necúva sám, ty mu stále niečo hovoríš. Ako náhle by si prestala, tak ho by zastavil, to 100% isté. Ty potrebuješ, aby to robil on, lebo on je ten, kto má pracovať, a nie ty. Takže skús len
toto ti musí stačiť, to, že tlačím do stromenia, ti musí stačiť, ale musíš pracovať. A pokiaľ to je to isté, ako ste obidve robili na tých kružkoch. Vy ste ich tam držali, oni tam boli, ale ako náhle ich povolíš, odchádza preč. Toto je presne to isté, čo majú ľudia v cúvaní, že ťahám, no oni ide, ale ako náhle povolím, tak ten koň zastaví. Musíme ich naučiť na to, aby pracovali trošku viacej sami a na jemnejšie pomôcky. Ten koň musí na teba čakať, ale pokiaľ chcete, hlavne pokiaľ chcete jazdiť závody, tak to nesmie byť vidieť, ale toto je vidieť dosť. Rozhod sa to vidí. A takisto ťa aj ohodnotí. Takže ty musíš naozaj ísť za tým, že mu musí stačiť len ten set. Tak ako teda. Fajn. Tak skús to znova. A skús ho potiahnuť viacej. Od tej ľavej ruky, tu buď jemný. Od tej pravej ruky, buď jemný. Pokiaľ bude jemný pravá, ľavá, bude jemný. Potom smerom dozadu na obidve ruky. Skúšajte to znova. Potiahni ho. Teraz nejde o to, aby cúvali rovno, to je jedno. Pokiaľ bude jemný, tak bude cúvať rovno automaticky. Väčšina končila. On skoro ten vyzerá, ktorý išiel umrieť, namiesto toho, aby cúval. Tak potrebuješ zatiahni viacej a viacej pánkni nohou, aby trošku, tvoj, ľahko, cúvať. Zastav. Zatiahni za jednu. Nechceš obidve. Obidve sú ti teraz na nič, pretože on vôbec sa nehybe a nejde sám. Ty sa hýbať. A teraz pravá ruka, pravá noha. Pravá ruka, pravá noha. Otoč mu hlavu doprava a pravá noha. Poriadne. Super. Pravá noha. Tak vidíš, že už tuto je tuhý. On je dobrý na krúžkoch, dobrý keď ho trošku potiahneš, ale už zmeníš vlastne pozíciu tela v cúvaní a tam najviac vidíš, že kedy je tvoj koň tuhý. Pokiaľ je na tomto jemný, tak väčšinou už je takto, dá sa povedať, že už je zgymnastikovaný. Pokiaľ cúvaš rovno, on je fajn, ale ako náhle zmeníš niečo, aj to prvé, čo spravil, bol odpor. A ten odpor on musí dať preč. Až pokiaľ nebude dobrý, tak neprestane cúvať. Odpor zmysl. A znova doprava. Ešte aj neviem, prečo sme nečítali taký trošku podielni silnejšie, trošku tou nohou silnejšie, ale iba jednu stranu. Jednu. Vidíš? A teraz si zaskúť, lebo tu je tuhý. V tomto mieste je tuhý, lebo nevie cúvať do strany. Noha, ľavá noha. Dozadu. Ľavá ruka, ľavá noha. Pán, noha, pán. Takto, ťuk, tak ty už nevidia. Proste teraz som mal kontrolovať na ostrochama. Ešte, dozadu, doľava ruka, ľavá noha. To tak zmenilo zrazu. Ale pozri, čo robíš ty. Musíš to robiť tak, ako som vám ukazovala. Držím pasívna ruka a všetko ostatné robí noha. Držím pasívna ruka a všetko ostatné robí noha. Keď budem robiť toto, tak nikdy neucítim, čo ten koň robí. On to znese, lebo on to pozná. Nikdy to nebude také, ako by to bolo, pokiaľ s tou rukou budeš robiť stále toto. Skús to tú ruku chytiť, držať a nohou to pretlačiť. No, vidíš ten rozdiel? Aj. Na kom jazdíš teraz? Na Dudovi. Áno? To je tvoj miláček. Náhle tam ten tlak nechávam, môj koň vie, že má začať cúvať. Pokiaľ zastavím chvíľu, zatlačím do semenia, to mi vrátim späťom nastáť. Takýto je rozdiel medzi tým, ako ten koň vie, že má začať cúvať, alebo ako vie, že má zostať stáť. Takže
začať cúvať iba vtedy, keď moje nohy stále tlačia do strmeňov aj po zástave. Ako by to malo vyzerať. Teraz skúsime si samostatne to zastavenie, skúsime to z kúsu, nech je to vidieť, tie problémy. Si môžeš z kroku, no to by bolo veľa z kúsu, ne? A skúsime ich zase, musíme dať preč ten všetok odpor. Veľa koní tu bude robiť to, že ak málo zastaví, tak ide dopredu proti páte. A spravíme to len tým, že vždycky spravíme jemný v tom cúvaní. Keby som teraz som cítila, že ide mi dopredu, on bol dobrý. Ale keby som cítila to, že mi ide dopredu, prvé čo spravím je to isté, čo sme robili predtým v tom cúvaní. Dám preč všetok odpor toho koňa. A potom to vyskúšam znova. A znova. Pán. OK, si dobrý. Veľmi pozerajte na to, naozaj čo ten kôň urobí. Má rázkybu bojuje, alebo bude fajn, tak. Pozriem na teba. Dobre, trošku ho prekúpni. Dám ho si poriadne. Odjedej. Ako keby už do toho zastavenia, pár zastavení, lebo už to trvá dlho a žiadna taká výrazná zmena tam nie je. Tak teraz, keby ste pohápe, pokiaľ niečo skúšam a žiadna zmena neprichádza, tak musím zmeniť niečo ja. A pokiaľ ty teraz to zmeníš taký trošku momenty. Povieš go a zároveň ak povieš go, tak ho potiahneš to jednou rukou. Idem bokom, go. A už ho od toho dostávam. Rovnaký timing. Go. Párkrát toto spravíš a potom udáš do teba. Po 10. hodině. Teraz umiera. Tak, fajn. To si ho trošku zjemni teraz. Poďte dopredu, si ho zjemni. Tak, toto mu bolo odtiaľ a z toho zastav. Lepšie, no? Ty si asi lepšie? Nebolo to 100%, ale bolo to lepšie. Od tej pravej ruky a nohy už zober, preč, aby sa ti povolil. Tak, ale fajn. Teraz od ľavej. Dobre, pôjdeš teraz. Ešte ju dajú toho dozadu. Ešte aby bola 100%. Ešte nekončí. Tak, teraz robíš dve, jemne, fajn. Nekončí v tom momente, keď ona je v panike, alebo keď sa snaží utiecť predtým. Končí vtedy, keď je jemná, povolená, aj keď ide možno. U nej by som až tak neriešila tú rýchlosť, lebo ona je veľmi rýchlo dozadu a nemá s tým problém. Skôr ju udržať kľudne, aby nebola v panike.
začneme vytláčať trochu nevom. Musíš zablokovať vonkajšou rukou to plete a teraz zatlačujem ho vnútornú nohu. On ide a presne toto, čo sa stalo tebe, že on ide, ale ide iba pleciami. Takže neprekročí zadkou. Takže tu viacej ho musíš mať rovného. Pozri, zastav na chvíľku. Zastav. Pokiaľ ho budeš mať na stolu, tak sa budú ťažko robiť. Musíš ho mať rovného, teda aspoň rovnejšieho a tu táto ruka je tá, ktorá ti vôzuje do ramena, aby ti nešlo extrémne prejeť. Skôr menej ramena a viacej zadku, keď sa to učí. Lebo každý kôň, alebo väčšina koní ti ponúkne to, že ti pôjde plesom, ale nepôjde ti zadkou, ale ty chceš celé telo. Takže tu mám vpredu, tu mám pod kontrolou, tu to zapisujem, pokiaľ tu to zapisujem, tak to rameno si tam nemôže hodiť. A vidíš, že prekračuje aj zadkou. Čiže táto ruka je veľmi dôležitá. To je ako keby tlačila túto nohu do tejto ruky, nie je to ľahké cvičenie, takže to spravíme na tým aj. Hlavu skoro rovnú. Nikaj ty. Hlava skoro rovná na tomto kľúč. Žiadne omývanie dovnútra, alebo tak nikdy nedosiahneš to, aby ti prekročil. Teda na začiatku určite nie. Rovná vonkajšia ruka. Dneska to bolo lepšie, teraz ti prekročil aj zadkom trošku. Fajn. Dobre, skús ho teraz vytlačiť, aby som to videl. Fajn, super. Ešte trošku, keby si ho predtým, než ho budeš vytlačiť, skús ho trošku zobrať viacej na ruku. A keby viacej si ho zastaviť ten pohyb, zastaviť pohyb dopredu trošku a pretlačiť pohyb do strany. Zostaň na tom menšom kruhu. Nechoďte až na taký veľký kruh.